Takže nachádzame sa na trati Pressburgerbahn, ktorá vychádza z Wolfstálu a končí v stanici Wien-Mitte. Veziem sa na letisko v Švejchate. Po tejto železnici kedysi jazdila aj bratislavská električka, ale časť do Bratislavy bola rozobraná, ale uvažuje sa, že by sa opäť sprevádzkovala. No žiaľ, uvidíme, či tomu príde alebo nie. Je toto linka, táto zahlásila, že je to linka S6, ale podľa mapky si pamätám, že bolo S7, čiže Schnellbahn 7, S7, takže uvidíme, keď zahlási znovu, že teda na akej regionálnej trati vlaku sa nachádzame. Tam vidíme masív Devínskej Kobyly, kameňolom. Popri trati ide cyklistická cesta, ktorou sa dá dostať buď na novovybudovaný most Slobody medzi Schlosshofom a Devínskou Novou Vsou, alebo ďalej na Angern, alebo tiež do Viedne. Akorát sme pred chvíľkou minuli cyklistu. Nedávno bola rekonštrukcia tejto trate alebo modernizácia, oprava nejakých úsekov. A teraz, čo tu vidíme, tento kopec, tak sa volá Braunsberg. A tá predná časť je holá a nachádzajú sa tam skaly. Dá sa dostať asfaltkou, taká pekná prechádzka je pre kočík. Hore je taká rozhľadňa, z ktorej pekne vidno okolité kopce, Devínsko Novú Ves, hrad Hainburg a vrch Hundsheimer, alebo Hundsheim, teraz neviem, necelých 500 metrov nad morom. Kobyla tam má 514 metrov nad morom. A je tam taká mapa na mramorovej platni karpatských Nemcov na Slovensku. Tak si tam možno pozrieť mesta, kde boli Nemci, samozrejme v nemeckom názve. A sú tam aj také, ako by som povedal, no, také piktogramy alebo obrázky vyrazené do tabule tých miest. Či už Kremnica, Štiavnica, Spišská Nová Ves a ďalšie. Takže vošli sme do Hainburgu. Je tu stanica Ungartor, ako bolo hovorené, čiže Maďarská brána. Ešte začias Rakúsko-Uhorska, teda pred vznikom Československa v októbri 1918, patrila táto časť do Uhorska alebo do Zalitavska. Pred Litavsko a Zalitavsko oddelovala riečka Litava, ktorá sa nachádza v smere na Brück an der Leitha, čiže most nad Litavou, asi 15 km odtiaľto. Po vojne bolo Rakúsko veľmi poznačené vojnou, viac ako Slovensko, ale napriek tomu sa dokázalo spamätať z vojny a mali teda šťastie, že sa nedostali k Ostbloku.
Takže opúšťame Heimburg Ungartor a ideme na ďalšiu heimburskú stanicu, ktorá je na takej estakáde alebo na moste hneď pri Dunaji. Takže ešte pohľad na Braunsberg. Z tejto strany vyzerá ako taký nejaký končiar vysokohorského charakteru. No, ťažko tak povedať, ale kvôli tým skalám, kto by chcel robiť skialpinizmus takéto nízke nadmorskej výške, tak to tam robiť môže, lebo sú tam skaly, aj také mini lieviky. Čiže také mini moldy. Takže teraz sme na moste a tu je Dunaj. A tu vlastne začína Devínska brána. Tebentor po nemecky. Teben je Devín, Tor je brána. Vlastne toto pohorie, čo tu je ešte súčasťou Karpat, karpatského vrásnenia. Sú to najzápadnejšie Karpaty. Čiže nezačínajú Karpaty Devínsko Kobylov, ako sa hovorí väčšinou, ale začína práve týmto Hunsheimom, týmto vrchom tu na. Najprv vznikli Karpaty a potom Heimburg Kulturfabrik. Krátky pohľad na stanicu aj na mesto a teda najprv došlo teda ku karpatsko-alpínskému vrásneniu. Karpaty vraj vznikli skôr ako Alpy a Dunaj si našiel potom cestu až po vyvrásnení cez nejakú oslabenú časť, čiže tuto. A zase Hunsheim, vrch. Vzadu je hrad, ale veľmi ho nevidíme. A tu, keď sa pozrieme, veľmi to takto v rýchlosti nevidno, ale sú tu na nové kolajnice. Nové Pražce. A ďalšia stanica v rámci Heimburgu. Už posledná. Heimburg Kulturfabrik. Nedaleko sa nachádza Petrinel Carnuntum, čiže pozostatky alebo vykopávky ešte z rímskych čias, čas rímskej ríše, keďže táto časť bola súčasťou ešte myslím si Panónie a tu nám mali svoje sídlo Rímania. Je tu aj taký pekný prírodný amfiteáter, kde sa konajú koncerty, divadlá. Nachádza sa to tu za týmto vrchom. Týmto momentom opúšťame Karpatský oblúk. Ten ešte pokračuje takým pohorím litavským, Leitagebirge, zase podľa riečky Litava, po Eisenstadt a už potom za Eisenstadtom sa dá napojiť na Alpy. A zase, ktoré majú predhorie smere od Viedne, Viedenský les, Wienerwald. Tak. Takže trošku pohľad na kopčeky. A tak vidno, že to opravili. Keď som to raz nedávno išiel, v júli 2009, tak ešte bolo počuť na trati zvary,
Tiež ako u nás na Slovensku. Teraz je to už tichučké, aj vlak sa mi zdá, že ide trošku rýchlejšie ako predtým. Aj keď dá sa na týchto rakúskych tratiach počuť to ťukanie, je také pomerne vzácne, lebo oni majú už trate teda vynovené. Stanica, aká stanica? No, napísem na druhej strane. A je tu nejaká továreň, či nejaký štrk sa tu naťažil, alebo čo? Dobre, ideme si na druhú stranu. Next stop, Petroselkarnuntum. Petroselkarnuntum. Alebo Bad Deutsch, Altenburg.